Čekuj toto, už to pochop, že sme není žiadne loto. Toto je relácia priamo z tvojej ulice. Johnny a Mel ti prinášajú len naozajstný život. Daj to sem, jedna bulvár ten je úplne že mimo. My sme vnútri, my sme in, my sme pravda, my sme štýl. Tento tým ti prináša to, čo potrebuješ ty. Priamo z terénu od tých, ktorých chceš naživo vidieť. Sleduj ďalšiu časť, čo vyjde, sleduj Street Life každý týždeň. To je štúdio, ktoré sa nachádza v Piešťanoch, kde oslavujeme dneska 10 rokov úcty. To znamená, Johnny Perfecto pozná môjho človeka, známy, ale aj neznámy. Je to srdcevrúcný rapper, ktorý sa volá že Ego. Okuláre zavi! OK, takže my man Ego. Life is the only life I know. Presne všetky ven v rokoch, takisto, ktorý zabezpečuje veľa vecí a dneska si ich vyspovedáme, lebo túto jeseň, ktorú mali, zajebali veľké veci, to znamená, že Ego spolupracoval na veľkých albumoch, ktoré sa dejú, ktoré sa predávajú a samozrejme jesené turné bol Lux. A okrem toho, že sa pozrieme koľko? 10 rokov úcty. Johnny Perfecto, Ego jebo. Prečo preto lebo? Čau mami. Street Life viac než hudba. Kde som to vlastne stretol, ty kocho? V Piešťanoch, ty si prišiel, tuším, Aneškovi, ja som bol s Rytmusom u Anešku. Nie, tam hovorili, že majú výborného repera. Rytmus hovoril, že áno, že ešte jeden, že Aneška super DJ, áno, ja som bol u Anešku vtedy, hej, som sa zoznámil s Aneškom a hovoril, že ešte jeden takýto strapatý nejaký chlapec, jednotlivý, víš, taký ulizená šiltovka, taká polohnila, on väčšinou tak, že som mu potilil vlasy, preto ich má do strany. No a, no a 2001 si mal vlastne prvé vystúpenie vo Vrbom. Áno, tam si ty bol jak tzv. John Fer, úplný López. Nie tak? My sme sa volali Deja Vu ešte. Hej. No, smrdzí mi schrapí úplne. Úplne a tam dal už. No. Takže to vystúpenie bolo strašne sebavedomé. Vôbec. No, ako to vystúpenie bolo také, že bolo premakané, že sme to pilovali doma, ale bol som ešte vysratý, vieš, z ľudí a kúkal som do zeme, bol som ešte taký skaprený. A trvalo mi to tak 10 koncertov, potom mi to Segra povedala, tuším, že ver si, vieš, že daj to tým ľuďom, predaj to, lebo som bol, vieš, nevedel som, či ma tí ľudia budú akceptovať ako nového človeka, nemá prečo rešpektovať, tak som si sám sebe neveril. A potom raz som povedal, že jedem na to teraz a dám to tým ľuďom, dám ten prejav a dal som ho a ľudia mi dali feedback a odtedy som povedal. Veľký bordel pre vás! Veľký bordel pre vás! A ani si nevíte asi predstaviť, akú energiu a motiváciu to dodáva interpretovi, keď hrá pred takým publikom, jak je toto. A to vám hovorí, že je to tak. A to si nerobí piči. Burko, tak to celé začalo. Venované všetkým, ktorí si s ním. Ja si pamätám ešte pred tým koncertom, veď som prvom, jak jednej babe si hovoril, že dneska to tu rozjebem. Jasné, áno. Došli sme na koncert a ešte sme boli takí akože mladí, neskúsení, neskazení a chcel som akože vyzerať jak frajer. Tak som povedal, ona sa ma pýta, že čo, dneska tu hráte? Ja, že dneska to tu rozjebeme. A Johnny ma potom zdrbal, že čo to bol za prístup. Akože k žene, že dneska to rozjebeme, že to musí ináč, že musí byť galantnejší. Tak
podstate si jeden z takýchto street gentlemanov, ktorý... V podstate si z jedných tých street gentlemanov, ktorí sa správajú babám fair. Tak ako... Ozaj čo ty a ženy, let's go. Osobná otázka. Street life, it's the only life. Teraz skladby poslednú jeseň teraz na veľkých albumoch. Povedz nám niečo o spolupráci na týchto albumoch. Tam si venoval teraz všetko, nejaký ten čas a nejaké nápady a rady, ktoré potrebovali títo umelci. Takže povedz nám niečo o tom. No, takže Paťo mi povedal, že nech mu pomôžem ešte zbúchať tento album, že potom sa pustíme do toho môjho a samozrejme ja som vždy pripravený tu pre ňo, pretože je to pre mňa umelec číslo 1 u nás. Som rád, že môžem byť pri tom, keď sa píše história hudby na Slovensku. Takže som bol rád, že do toho ideme znova spolu. Ja celkovo to mám rád, radšej spoluprácu, než sa flákať sám. Rád spolupracujem proste s ľuďmi. Aj moc často ma samého nestretneš. A ináč všetky tie skladby som napísal štúdiu, normálne na mieste. Takže som objavil novú formu, dlhšie som nenahrával, ale písal som celý čas, aj som si rapoval, aj všetko, vieš, pimpoval som to. Ale všetky 4 skladby, čo som za ten mesiac spravil, Zdravím, Stino, Sexy aj obidve Paťovky, som vlastne písal na mieste v štúdiu. Mal som možno nejakú tretinu, ale tam som to celé zbúchal a zarepoval. Je to pre mňa taká novinka a berem to pozitívne, že sa posúvam, že dokážeme tvoriť aj na meste a rýchlo to celé dať do hudby. Sme tu zas a budeme navždy. Prepáč, trochu som pil, nemôžem už riadiť, tak to zober ty. Zahni sem, doprava rovno, blik, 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 surva šmík, vonku je osoba, ja sobie potopa, toto je doba, keď sa mi nedá dovolať. Sorry, nedvíham, nemusíš to prežívať, príď osobne pokecať, pozývam. Prosím, taký freestyle. Áno, a presne, a ono vtedy, keď je to aj taký freestyle, tak je taká prirodzenejšia emócia z toho vznikne, že v tej chvíli sa to tak cítil, tak to tak je. Čase sa stretávame na parties, kde v podstate bereš mikrofón a užívaš si to s ľuďmi niekoľko hodín. Takže v podstate si taký hype man, iba rapper, taký zabávač, taký v podstate hostiteľ. Tak povedz mi niečo o tom, o tejto práci. Vzniklo tak, že porád púšťam hudbu a predtým vždycky dýchol a púšťam si to najviac, čo vždycky hudbu čo najviac. A tužil som si zahrať niečo. A keď som hral toho DJ-a, tak mi chýbalo to hovorené slovo, lebo som bol zvyknutý ako na také koncerty. Veľa DJ-om to v podstate chýba to na Slovensku. Iba hrajú a sú zaňonaní. Vypýtal som si mikrofón a začal som nejako dávať iba do tých skladeb, čo som púšťal, tak nejaké veslá a hej, ho a pičoviny. A fungovalo to a potom som do toho skúšal nejaké rapy a ľudia sa na to zabávali a bol to iný rozmer. Ego stará okuláre. Toto je ďalší jeden z predstaviteľov tejto formácie, ktorý takisto zabezpečuje veľa XX vecí, mediálnych alebo show, vystúpenia, termíny. Toto je Man Broko, a tak ďalej. Takže ideš do toho. Hovor. Čo turné, ako dopadlo turné? Turné dopadlo super. Dopadlo fantasticky, lebo Ego prvýkrát solo naživo si myslím, že pre ľudí bolo veľké lákadlo a myslím si, že nás to nesklamalo. Čaute, Street Life!
že dneska som sa ocitol v Piešťanoch, v Kultúráku. Ja dneska som bol s mojím kamošom na prírode sa trošku zrelaxovať. Som taký prírodný človek a som sa zastavil v Piešťanoch, môj kamoš Ego bol chlapec na dneska koncert. Je to jeden z top slovenských reperov, ktorých poznám, ktorých si vážim a majú silný talent. A dneska tu v Piešťanoch pre svojich ľudí robí koncert. Takže ja som tu ako keby náhodne taký host. A dneska bude dobre, lebo už som dostal do ruky mikrofón. Takže som tu, nepovedať ten zdraví, prišiel som mi pomôcť. Dneska to Hanko je samozrejme DJ Popper, ktorý celé zastrešuje. Bude to fakt husté. Došiel si, dal si to jak pán. Aj ti zaplacil? Samozrejme, som mu nezaplacil, ale... Lebo ne všetko je o lovoch. Uverná party, sobota, díky moc, Johnny a DJ Popper a Ego Jebo, yeah, mier! Zo srdca pre Piešťany to dal zadarmo tento chlapec. A keď sme do toho išli, do toho turné, ja som to nechcel ani moc nafúkovať, keďže ešte není vonku nový album, tak som chcel, aby sa to nieslo v takej komornejšej atmosfére, žiadne veľké promá, nič nejaké extra okolo, iba súrový rap, ľudia, hudba a ideme. Ale keď vyjde album, tak to bude celé úplne o inom. A tam si mal také dve časti na tom turné, že jedna bola taká viac hip-hopová, taká streetová a potom v podstate prešiel si do ďalšej... Do party. Jasné. Tak ľudia sa chcú baviť, nechcú len v kuse vykrikovať, kričať, takže sa to snažíme spestrovať aj my, iba sa posúvame. Takže okým povieš, udržuješ ten reel, v podstate ten taký reel streetový hip-hop, kde potom iš vyhypuješ. A udržujem aj real party, to je takisto street. Aj ľudia na ulici sa radi bavia. Presne tak, o tom to bolo. Všetci spolu, takže my, keď sme spolu, nikdy nebudeme sami. Díky moc, majte sa! Nech sa darí, relácia jak Lusk, ulicový život. Ulica je paráda, ulica je party, život. Nič sprosté ma už nenapadá, takže shout out to Street Life. Johnny Perfecto, Johnny Mečov, Jonathan Úplný López, nech sa darí, brácho. 10 rokov úcty. Mier.
Vypadol si, že z toho, čo si práve videl. O 7 dní sa vidíme, čekku ďalší hustý príbeh. Som mrakom sme nasadili na gebule kýble. Môžu zavaliť tie ich lacné okúkané figle. A kamarátom Petka, že my točíme len v reále. Žiadne bajky, každé naše video je reálne. Ne sme tu len pre teba, ani pre nich, ale pre všetkých. Život priamo prenosené, druhotriedne klebety.